Takže tu máme 1. jún, Deň detí a dnešný výlet na Kôprovský štít cez Hlinskú dolinu. Teraz sme pri Kmeťovom vodopáde a prešli sme koľko kilometrov? 8,63. 8,63 a máme to na hodinkách, to znamená, že sa to ráta. Keby to nebolo spustené, to meranie, tak bohužiaľ si nemôžeme započítať. No ale to je len začiatok, nás čaká ešte nejakých 20, Miška. Ne. Ale áno. Aj 30, 20 to ešte bude. Teraz ideme cez Hlinskú dolinu. Hlavne nás čaká búrka. Búrka, je to možné. V každom prípade Hlinská dolina je jedna z najkrajších dolín Vysokých Tatier, podľa mňa. Tí, čo tam boli, vedia, prečo to tak je, za chvíľku to aj ukážeme. A tí, čo nevedia, to nevedia pravdepodobne preto, lebo je to veľmi odľahlá dolina. Kým tam človek dojde, to je koľko, Peťo? Nejakých 13, 14? Pocitovo nekonečno. Pocitovo nekonečno, hej. A hlavne vieš, čo je problém? Že cestou nie sú žiadne chaty, ani občerstvenia, ani stánočky. Áno, áno. Ľudia sa cítia nenakrmení. My, konzumní turisti, v podstate nám to chýba. Mne proste chýbajú tie štrbsko-pleské atrakcie. Áno, chýba tam vyhliadková väža v Hlinskej doline. Chýba tam tobogán. Áno. No dobre, takže tu. No dobre, toto asi. OK. Takže Miška, ako sa ide? Výborne. Výborne sa ide. Super. Pavli? No, perfektne. Niekto tu zdrhol, dievčatá. Zatiaľ rovina. Zatiaľ rovina, že áno. Výborne, tešíme sa. Tešíme sa všetci, máme za sebou nejaké 2 hodiny tohto celého tu a tu máme aj juniorku. No povedz, kočka, ako sa ide? Dobre. Dobre. A si mi slúbila, že ma odnesieš, keď nebudem vládať. Tak si máš sadnúť na kamene, sa nikam brať Áno. nebudem. Je to už tá generácia, ktorú znova učia pomáhať starším. Tak? Áno, teší sa veľmi. Seniorov je tu dosť veľa, určite sa nebude nudiť však. No a my za chvíľku odbačame do Hlinskej doliny. Nazdár. Nazdár. Takže odbačame do Hlinskej doliny, bol si tam už? Prvýkrát v živote som tu. Takže sa moc teším, som dový, čo tam uvidíme. Uvidíme prostredný chrbát, ktorý zlé jazyky hovorili, že je veľmi krásna túra. Neviem, kto to bol. Taký kamaráta zase? Neviem. No a po pravej strane bude zase Nefterský hrebeň, čo je zase tiež veľmi krásne a na konci bude možno aj sneh. Máš mačky, nesmeky? Nemám teda. Tak sa nejako podelíme o ne. Niektorí majú. Každý jednu. Vyzerá to tak, že polovica ľudí má a polovica nemá, takže dobre. Iné zlé jazyky zase hovoria, že príde búrka. Máme 9:30 a vyzerá to, že tie zlé jazyky budú mať pravdu. Peťo, ty si bol ten zlý jazyk. Ja som citoval iné zlé jazyky. Moja predpoveď hovorila, že o 6:00 to príde. Moja o 12:00. Potom ty si prišiel, že o 3:00 a teraz si to... Ja za to naozaj nemôžem. Prečo sa to na mňa snažíš hodiť? Ja len citujem, ty nemôžeš strieľať do Messengera, ako sa to povie. Býval dobrý zvyk zabiť Messengera, ktorý nosil zlé správy. A fakt, normálne, keď si ako v starovekom Ríme prišiel a povedal si, že prehrali sme, tak... Víš, dobodaný na konci života. No jo. Dobre, Peťo za to počasie nemôže. A ja za čo môžem, pre Boha? Ja búrku odženiem, sľubujem. Budem robiť, čo môžem. Dobre, tešíme sa. A pozrite na tento Nefterský hrebeň, jeho začiatok, to je krása. To je škoda, že sa tam nemôže ísť, ale aj keby sa mohlo, tak cez tie kosodreviny sa nedostaneme. No jo. Dobre, ideme ďalej. Už ma nesieš odtiaľto, čo? Nie? No dobre, tak zatím.
No a nachádzame sa v Hlinskej doline. Dievčatá, ako sa to cíti v Hlinskej doline? Pekne, veľmi. Výborne, Radka, dneska si zhovorčivá veľmi, neutekaj, vráť sa sem. Skús povedať niečo iné ako dobre. Ale je tu dobre, je tu krásne a čakáme na búrku a už mám mokré topánky, takže sa pripravujem na to. Ide sa tu po takom mokrom chodničku, že áno. No a toto je krásny hrebeň. To je ten Nevcerský, alebo čo to je zač? Asi. No pozrite sa na to. Akože, táto Hlinská dolina je úplne dokonalá. No a keď budú všade zástupy turistov, tak tu pravdepodobne bude iba nejaká tá hrstka. Dneska sme tu ešte nikoho nestretli, že áno? Cyklistov, ale nie v Hlinskej doline. Ani nestretneme. Ani nestretneme. A prečo nestretneme? Lebo nikto nešiel pred nami a za nami tiež už nie. Možno aj preto, stále hovoria o tej búrke, proste. No a na margo búrky rozdelili sme sa, pretože Peťo usúdil, že je tu isté riziko, kvôli ktorému by sme sa mali vrátiť, tak sa skupina rozdelila na zodpovedných a že vraj nezodpovedných. Že áno, to je úplne žas. Tieto tatranské predpovede častokrát sú úplne na kočku, čiže je to tak trošku risk. Uvidíme. Takže Maruš, pekne komentuj. Takže na čo sa pozeráme? Ja neviem. Krásne, nádherné vodopádiky. Neviem, to je topiaci sa šéfe? Nie. Čo to je? Firma. Dobre. Takže skaly, vodopád a tak ďalej. Toto je asi v podstate takéto zhrnutie, také účtovnícke, ktoré som tomu celému dal. A teraz skúsme emócie. Musím sa pripraviť, nádherné, to je nádherné, dýchberúce, len nech vidíme aj hore. Wow! Tak tohto je Radka, si chcel, no. tohto je Radka schopná, ale ináč skúsim to ja. Tento hrebeň, takto ďaleko som v Hlinskej doline ešte nebol. A ja som tak trošku tušil, že to bude takéto dýchberúce. My chceme jesť. Obednejšia prestávka. Catering. Toto je vrchol. Nie, ináč, pozrite sa, kvôli tomuto sme sa rozišli. Pred chvíľkou to vyzeralo oveľa horšie. Búrka asi nepríde. Ja som zvedavá, či vyťahneš tú GoProšku, keď budeme mokrí jak myši. Ja ju vyťahnem, ja si veľmi rád priznám chybu. Teda nie pred Tanapom, to nemôžem, ale inak chybu, ktorá nemá konsekvencie, si veľmi rád priznám. Čiže ja aj to video zostrihaš len keď všetci prežijeme. Presne tak. Dobre. Čiže keď to skončí totálnym prúserom, tak... Sa neuvidíme. Tak. Ani nás neuvidíte. Aha. Ale nič také sa neudeje, samozrejme. Ale toto je tak nádherný hrebeň, neviem, či je to Hlinský, Nevcerský, aký je to. Ale má to, že vraj iba pár prelezov ročne, toto. Asi preto, že je to zavreté. A nesmie sa tade. No, je to hlavne lezecký terén, čiže to už není také pre... Nemôžeš, proste toto je zakázaná zóna. Terianská väža, hrubý... Ternianská väža. Pardon, neviem čítať, dyslexia. Štrbský štít niekde. Ne, už ďalej nehovor. A čítam. Štrbský štít, to je tam, OK, dobre. Dobre. Čiže toto je prostredný chrbát a my ideme tam. Tam. A tam je, pre chvíľkou bolo najmenej oblakov, teda neboli žiadne, teraz tam nejaké pribudli. Poďme prosím. Choď, ale nie asociálne, dobre? Ale my obedovať ešte budeme. Takže som na konci Hlinskej doliny a pomaličky sa obzerám späť. Tu vidíme nádherné Liptovské kopy, tu na Nevcerský hrebeň. Niekde tu by mohol byť Furkotský. No a pozrite sa, niekade, tadeto ideme hore do sedla a na Kôprovský štít, ktorý neviem, ktorý z nich je. Bohužiaľ sme sa museli kvôli predpovedi počasia rozdeliť. Tam vpredu sú nejakí 4 členovia, tu je jeden člen, tu som ja. No a ten zvyšok, ktorý chcel byť opatrný, išiel na temné smrečiny. No a ako iste vidíte, búrka zatiaľ nie je. Predpoveď počasia hovorila,
že už asi pol hodinu to tu malo trieskať, ale miesto toho sa to rozpadlo. No a tým, že bývam nejakých tých 10 rokov v Tatrách, musím povedať, že za posledné roky som si všimol, že na internete rôzne aj renomované portále uvádzajú počasie, ktoré je oveľa horšie ako v skutočnosti, a to až na nejakých 80%. X-krát som zrušil svoju túru, pretože mali byť búrky od rána do noci a častokrát nebola žiadna búrka. Mám pocit, že tieto portály hrajú na istotu, aby ich niekto nekefoval, tak radšej vydajú niečo, čo je 10-krát horšie ako realita. No a potom ľudia sú síce v bezpečí, ale zároveň si tie Tatry neužijú tak, ako by mali. A neviem, aký je správny prístup k tomuto. Možno dávať tú predpoveď realistickejšie. Musím povedať, že proste ma štve, že hrajú to na takú extrémnu istotu. Že radšej fakt tam dajú vietor, ktorý je o 80 km za hodinu silnejší, ako by normálne predpovedali. Radšej dajú o nejakú tú búročku navyše, ako aby ich náhodou nikto nerazmazával. No jo, a my sme zablúdili. Tá cestička, no musíme prejsť cez tento potôčik. Musíme prejsť cez potôčik a ako cozeň prejdeme. Ajajaj. Čože? Teda to sme si, ja som ťa zavedla špatne. Aha. No jo. No jo. Skúsime to tu. Dalo sa. Pavli, asi... Hej, vyzúť sa býva to najbezpečnejšie. No a pozrite sa, tá dolina, ten záver Hlinskej doliny je úplne nádherný. Krása. No, nie som si ale istý, kade tá cesta hore pôjde. Možno, že nejak tak doľava. Nerád by som išiel po niektorom z tých strmých snehových polí. No jo, však dám vedieť. Pavli, čo? Čo sa deje? Veď sa vyzuj. Ale potom vrchom skús počkať. Nie? Tak sa vyzuj. No jo. A pocitovo by som povedal nielen, že búrka bude meškať, ale ani žiadna búrka teraz nehrozí. A všimol som si, že aj Viktor Beránek na chate má taký disclaimer, že nevracia peniaze za ubytovanie, ktoré sú zrušené kvôli tým takým katastrofickým predpovediam, ktoré chodia po internete. A očividne aj on vie, o čom hovorí. Čiže neviem, aké je riešenie tohto. Ak poznáte niekto nejaký portál, ktorý predpovedá počasie tak, ako by to malo byť, teda nie o 3-krát horšie, tak dajte vedieť. Veľmi rád si ich budem nasledovať. No jo, a ja idem sledovať, jak Pavlína sa bude trápiť. A nakoniec sa predsa len vyzúva, čiže žiadne trápenie. Wow. Pozrite na to, žiadna búrka. Nakoniec nádherný deň. No, takže tu máme prvé snehové pole, ktoré sa našťastie dá obísť. Keďže máme jedny mačky pre 6 ľudí. Nie, máme 2 mačky pre 6 ľudí. 2 kusy. 2 kusy, 2 páry. No, ale aj tak, neviem, či toto proste není bezpečnejšie obísť to. No krása. Takže Maruš, ako, že vraj si to vychutnávaš, túto túru? Jedna z najkrajších. No poď, otvor ústočka smerom sem. Týmto. Jedna z najkrajších. Že áno. A to je všetko? Od výberu, od organizácie, od počasia. Tak je to krásne. Aha. Dobre, takže Maruš sa rozhodla nám predviesť svoje pozadie. Miesto toho, aby... No ja som ťa volal, aby si povedala. A ty si sa miesto toho zadkom otočila. No dobre.
No ale môžeš si to napraviť, no že stoj. Pozri sa, zase. Zase je to tu. Aha. No dobre. Takže. Niekde tu by mal byť aj hrubý štít, hrubý vrch, neviem jak sa volá. Krásne to je. Áno, a tu začína už trošku byť cítiť, že je chlad. Hej, to sú svištie nory, no. Ale zvláštne, no, že to ide tak blízko turistických chodníkov. Nie, tu nechodí fakt, že by som povedal, no, že tady to prejde aj v sezóne veľmi málo ľudí. Ale si zober, že aký skvelý chodník. Akože inde prejdú tisíce, tu tak niekedy aj menej ako 10 ľudí. A skvelý chodník, áno. Lebo sme tu šli 15 kilometrov po asfaltke. A nie je tu chata na žratie. Jo. Je pravda, no, že ľudí by sem pritiahlo, keby tu bola nejaká chata. Ale otvoríme rožkáreň. Ráno sme 5 rožkov urobili. Najvyššie položená lekáreň doktor Mars. No jo, v každom prípade je to skutočne jedna z najkrajších túr vo Vysokých Tatrách. Wow. Tu už sa otvárajú tieto hrubé štíty a furkotské. No, takže toto asi nebude hrubý. OK, takže ide sa ďalej. Pavlí, ako krče. Jo. Je to dobré. Veľmi by som odporúčal tým, ktorí trpíte krčmi, aby ste si skutočne zadovážili elektrolyty. To je zázrak. Ja sám môžem potvrdiť, že ten výkon ide hore o nejakých 90%, keď človek doplňa. No dobre, za chvíľku sme v sedle, tam sa ozvem. Takže prichádzame do sedla. Poprovského. Na konci dlhej Hlinskej doliny. Teda my sa krásne doplňame. Čo by povedal, že to máme? Moderátorskú. No, že sme zohratí, ale nie. Nie úplne. Takže poďme sa na to pozrieť. Tak, emócia, to bola správna emócia. Čaute. No, pozrite na to. Wow, to je zamrznuté, ja odpadnem. Krása. A tady to pôjdeme dole. Tady to, týmto. Áno. Máme. Toto vyzerá epické. Sakra, no krása. Ešte 45 minút, ale koľko máme za sebou, koľko máme v nohách? 17,4. 17,4. OK. Ešte chceš niečo teplé povedať? Tešiť sa chcem. No dobre, Ja tak sa... si kašlem video. Tak sa tiež. Nebudeš mať content. Ja sa idem tešiť a fotiť. Skús sa ty tešiť, prosím ťa. Prípadne... Všetky ženy sa ti Skús chrup ukázať pritom, nemusíš stále iba one. No dobre, ale tak ako... Maruš je pyšná na svoje pozadie, však dobre, každý máme niečo. Tam nedá, dúfam, není. Čo si vravela? Za šťastia pri strihaní. No toto budeš mať kopec roboty s nami. No nebudem. OK, takže ešte nás čaká koľko? 600 metrov. 45 minút, ale my to dáme za 20. No neviem. Výborne. Takže sa tešíme. To je krásne, ako sa volá to pleso? Je Veľké Hincovo najväčšie? Myslím, že to je Veľké Hincovo, no. Veľké Hincovo a sa mi zdá, že je najväčšie. Čo sa? Či sa na ňom korčuluje? Iba zlí ľudia. Ale však to nejdeš do neho, že by si ho špinil. No, ale ináč niekto sa to pýtal, či... Vidíš, zákernosť. Áno. S Radkou sme hľadali nejaké synonymum jedného vulgarizmu a Radka našla slovičko zákernosť.
Je to možno aj preto, lebo je to z kategórie, ktorá jej je vlastná. A tento štít je známy tým, že je zákerný. Napríklad tu ja už som očakával vrchol a ten vrchol tu není. A navyše sa tu ešte ide dole a že vraj je to tam trošku strmé. No, moja reč. No. Dobre, ale je to krásne. Je to dokonalé. Takže... A oni prídu. No a tu si pozrieme, tu sú nejaké zrázy. Slikalka tu za tým je taký, jak sa to volá, keď zobíš Striežka. Taká striežka je tu nepríjemná, no. Ale vieš čo, no, dá sa. Nie, toto je ešte v pohode, ale tam sa mi zdá, že to je... Tam je ešte nie v pohode? to už tak opticky. OK. Však Psychické problémy. 20 rokov som tu nebol, tam je to už vrch. Tých 20 kilometrov. Krása. Ale toto je tu celkom intenzívne, musím povedať. Nie, pamätám si to horšie, ale Hej. vtedy som bola taká... OK, to... Mal si slabšiu toleranciu na riziko, hej? Dobre, nevadí. U mňa je to naopak. Mnohé veci si pamätám menej zle. Ešte z čias, keď som bol rozlezený a teraz častokrát tady ani neprelezem. Čiže som rád, že si na tom opačne. Neviem, čo som sa... Ale akorát tu nechcem Wow. spať. No tam rozhodne nechceš spadnúť. Počkaj, pozrieme. Taký žliabok. Taký žliabok, ale ako ten žliabok má pár 100 metrov, možno nejakých 200. A toto by nemalo happy end, veru, že? Odtiaľ to sme prišli. Odtiaľ sme prišli. Krása. Wow, si predstav, že tam sme boli ešte pred chvíľou dole. Verila si tomu, no, že vyjdeme až sem. Áno, už toto viem, že sa dá. Ono to vyzerá hrozne vždy, ale vždy vyjde. Aha. No a teraz rozmýšľam, ktorý je ten hrubý vrch, lebo som tu párkrát zavádzal, podľa mňa. Vieš, ktorý je hrubý vrch? Ja vôbec. Nevieš. Furkotský hrubý, niekde tam to bude, niekde normálne. Možno, že tamten? Je taká apka, nie? Je taká apka, ale... Koľko to je ešte? O 2 minútky. Aha, no dobre, tak ideme na to. A už ďalšie bude na vrchole, že áno. OK, takže posledné metre. Ale bola som taká, no. Áno, temné svrčiny. Toto sú temné smrečiny? Áno, plesa. Tam je To je nižné a to je vyšné. Tam to vyzerá zaujímavé, to pliesko vzadu. OK. No ja neviem, ako sa volá totiž to. Ja ti to nájdem. Vieš, tam. OK, a toto je ten prostredný chrbát, ktorý je vraj veľmi obľúbený, ale nezdá sa byť až taký jednoduchý. No jo, ale sme na Kôprovskom a vyzerá úplne luxusne. Maruš, nože skús sa podeliť. Ahojte. Vítaj. Moderátorka prišla. Ahojte, vítam vás na Kôprovskom štíte. Ja to je brutálne. Že áno. Poďme na rožok. Poďme jesť. Ešte stále platí tá ponuka s extra rožkom, či nie? Áno. Wow, tomu až neverím. Áno. Haha. Výborný je. Ty buď tam opatrná hlavne. Poď sem, Nebuď až taká nadšená z toho žrádla. Môže to byť tvoja posledná večera, tá včerajšia. Púdy sa ťažko ovládajú. Only wow. for you. Wow, to znie Bagetka. úplne dokonale. No ale pozrite, Z maďarského rožka. to znie výborne. OK, Tam sa pozrieme na Krivaň, však? Ten... počkaj, hneď sa pozriem, kam sa pozeráme.
Ty dávaj pozor. Tam sa pozeráme, myslím, že na krivanie. Hej, to bude kriva. Češť. Tam som šla Tam je závrať, tam je svinica. a tu vpredu som šla s tým Poliakom Tometom. OK. A, Sorry, ukážem odtiaľto. a tam vzadu vidno Gievont. A tak teraz naň svietí slnko na taký zub Wow. Gievont. OK. No dobre, decka. Takže došli sme sem, tak aspoň zakývajte. Papa, čaute. Čaute.